Takže vám zdravím, vítajte pri Let's Play na hru Gothic 1. Určite ju všetci poznáte, je to moja srdcovka a preto som ju chcel natočiť. Takže môžeme sa pustiť do hry. Takže rozprávam sa tu s Diegom, čiže no, dačo mu to povieme, že máme veľký dopis. Máme dopis pod veľkého maga kruhu, budem to preskakovať. A potom ukážem, to je Gomez, také somarinky, to vám všetko potom ukážem. Jak si dostanú do starého tábora, nejakú zbraň potrebujem, poď si mi pomohu. Dobre, kde je ten bullet? Koniec. Thanks for your help. We'll meet in the... No, takže prvá kapitola. Prvé čo si nájdeme nejakú tú zbraň, že to pôjdeme, nebudeme sa tu zdržovať s tými strážami, je to aj tak na prd. Ale za začiatku sa nám zíde všetko čo nájdeme. Tu nebudem ešte nič zabíjať, borovku si zoberiem, šíp si tiež zoberiem, pohár sa zíde, druhá. Tu si všetko zoberieme. Dobre. Tak. Teraz pôjdeme sem. Tu je krompáč. Zatiaľ si ho nenasadím, lebo tu dole nájdeme krompáč. Takže pohľad si troška posuniem. Tak. Vidíme lepšie. A všetko tu brať nemusím. Starý meč, borovka, tam je bakula, ale musíme zabiť toho mrchožrúta. Je to len mladý, to dáme. Super. No zabili. Zoberieme si mäsko z neho a tu zoberieme šípy, kijak, šíp, dobero, šíp, dobre, kijak je slabší, som tu zbytočne išiel, nevadí, čiže tu mám už nejakú rozhoratú hru, tu už je koniec hry. Tu hrám za Templára. A tu si dáme dáme si názov Let's Play. Dobre, takže vidíme tu ďalšieho mrchožrúta, takže ho zabijeme. Dobre, zoberieme si mäsko z neho a môžeme pokračovať. Už si môžete všimnúť starý tábor, tam sa pripojíme aj ku starému táboru, lebo je to najrýchlejšie a najviac sa to viaže s príbehom ten starý tábor, takže bereme borovku, zjeme ju, dobre. Tak. Tu sú nejaké lovci, ale s nimi sa zdržovať nebudeme, lebo aj tak sa nič od nich nedozvieme, akorát, že tam lovia, tie somariny. Vedieť nemusíme. Tak. Tu sú nejakí strážci. Hi. How nice for you. Is that the old camp? No, that's the new camp. The old camp is underneath the bridge. Dobre. Jaký arogantný debil. No, Jersey debil. Tak.
Tu je pivko, borovka. Tu je starý tábor, už vidíme strážcov. Tak. Inčilak. Where do you think you're? To the camp. You ain't. Diego. Diego says I'm to. Okay. Dobre. Čiže si to uložím. Nikdy nevieš, čo sa môže stať. Strážce. Takže. Tu sedí Diego, takže sa ho spýtame, čo máme robiť. Niečo z toho tábora. Sú tí dva ostatní tábory. Niečo o bariére. Take care. Tak. Máme ísť promluviť s Torresem, takže sa s ním porozprávame troška. You don't look as. Dobre. Chci pracovať pro Gomeze. Diego. Proč mi nevyskúšiš? Toto. Oh, but I'm warning you. You blow this. I'm ready for your. What I'm about to tell you is between you. Sure. We have a problem with a guy from the new camp. His name's of course, that. Dobre. Blbosti. Dobre, to viem, kde je. I want you to make sure I never see his face around here again. I don't care how you. Postaram sa o to, ale je to strašne ťažký úkol, takže ten budeme robiť ako posledný. Strašne ťažký. Takže Green. S tebou sa teraz nebudem ťažovať a... Aha, nie, ešte musím ísť za Diegom. Povedať, že som s ním rozprával a mi teraz povie, čo mám robiť ďalej. Mobil som s Torresem. Dobre. Kde nájdu dôležité lidi. Co je test odolnosti. Čo má vážnosť tábora, to nič. Kde nájdu starý dôl. Dobre. Take care. Tak, ideme. Máme quest. Graham nám dá mapu, čiže ideme za Grahamom. Musíme sa mu trošku povyrážať, lebo on nám ináč nedá, lebo bude chcieť peniaze. Graham tu je. No. Posláme Diego. Toto. A toto. Give me. Hey, be cool. Dobre, už nám dal mapu. Mapa. Sme tu a tam je starý dom. No, to viem, kde to je. Aspoň dúfam. No dobre, to už nepotrebujem. Ešte raz sa na to kúknem. Dobre. Teraz ideme za... tu. Sly. New here. I'm Poďme nejakú prácu. one of our guys. Tu by nepromluvil. Uvidíme, jestli ho dokážu najít. Dobre, takže mám ho nájsť. Ale neviem, kde je, takže to je tiež ťažká úloha, tak sa musím ísť spýtať.
človeka menom, kuchára. On povie, že kde ho nájdeme? Ako, Hey, man. no nie, ten je otravný. Stráce. Musím vyťahnuť Tell me. meč a trošku ho rozbiť, on začne utekať. No, už máme od neho pokoj. Zatiaľ. Tak, snaf. Ten kuchár. Jak to ide? How's not bad? Čo pre tebe môže udelať? To znie dobre. Kde nájdu zrávajú štenice, kde nájdu húby. Bol ten Nick. Dobre. Tak. Let's play. OK. Takže môžeme ísť ďalej. Kuchár nám dal úlohu. Pekelné huby a žravé štenice. A on poslal strážcu menom Nick, ale už sa nevrátil a my ho máme nájsť. Skety, to je tiež ťažká úloha, musíme všetkých týchto troch vyzvať na súboj a poraziť ich. Čiže to bude tiež dosť náročné. Ale je to dosť náročné sa akože stať členom hociakého tábora, ale Jackal nás bude otravovať, tak oj, keď nezaplatím, čo za to, chodoriči, ešte sa uvidíme, konec, dobre. Tu si môžete všimnúť Mordraka, ale teraz sa s ním baviť nebudeme. Teraz splníme ešte jeden quest. Tu nám bude. No. S ním sa bude týkať ten quest. Quest s ním. Takže tu nám. Whistler. Takže on nám dá quest, aby sme mu kúpili meč od toho obchodníka, ktorý nás zastavil. A lebo ten obchodník mu ten meč nechce predať. A my nás popýtal, že mu ho máme kúpiť. Ale nepovedať, že on ho chce. Ale keď to urobíme a donesieme mu jeho meč, tak on sa za nás prihovorí u Diega. Takže Fisk. Chcel bych kúpiť nejaký meč. Áno, vezmu si ho. Maybe later. Dobre. Takže chýba nám 10 nuggetov, tak ideme za Whistlerom si ich popýtať. Teda, že 10. Tak, dal nám ešte 10 ľudí. A ideme tam naspäť. Tak. Tu je Fisk. Dobre. Áno, vezmu si ho. Ináč, keby ste nechceli sa pridať k tomuto táboru, tak ten meč si proste len tak mu ho neodovzdáte a necháte si ho. Lebo zo začiatku to bude jeden najlepší meč, čo môžete dostať. Z začiatku. Tak, ale my sa chceme pridať k starému táboru, tak ten meč odnesieme Whistlerovi. Tak. Mám tu meč. I have your sword. Wasn't too hard, was it? Whatever. Dobre. Takže si to uložíme. Tak. Splnili sme quest.
Ostatné NPCčka vám ukážem potom. No a teraz ma jeden zastavil. O tom vám poviem na budúce o ňom. Ešte Dexter to je taký dobrý. Hey, you! Dexter nám dá quest, ale teraz tam nepôjdeme do bažinového tábora, takže teraz ten quest nezoberiem. Tak. Pôjdeme, Mordarka si ešte všímať nebudeme, lebo on je ťažký dosť. Tak. Hey, you! No. Aha, ešte som zabudol. Tu pre istotu tu uložím, ale ešte som zabudol tie žravé štenice, meso, koľko ich treba. Poblíž sa vyskytujú žravé štenice, ale nepovedal mi, koľko ich treba zabiť. Koľko mesa z nich treba. Tu sú žravé štenice. Ťažko sa zabíjajú. What? Ako ich mám zabiť? OMG. Krompáčom. Krompáčom idú krásne. Super, krompáčom. No krásne, ale idú lepšie. Meso. Ale to bude málo. Stačia dve. Ale viac ich tu ani nie je. Taká bedňa, prázdna bedňa. Tak. Viac ich tu nie je, tak asi by mi malo stačiť dve. Tak. Teraz nazbieram pekelné huby, koľko. Pekelné huby. A nič není povedané koľko. No, a tu je to tak zrobené, aby som ho našiel. Takže pekelné huby, neotrokov chleb. Pekelné huby. Pekelné. Jak si môžete všimnúť, tam je jaskyňa. A v tej jaskyni sa nachádza Nick, ale je mŕtvy. Je to zrobené tak, aby ste pozbierali tie huby a našli ste ho tam. Kto by nevedel, jak to má zrobiť, tak si dajte Gothic.cz. Tam nájdete všetky questy z Gothic 1, 2, 3. Môžeme sa pustiť do hry, ale to bude ťažké. Utekám. Ešte sme slabí na to. Tak, uložíme si to po každom jednom. Sme slabí. No poď. Ty prasa vydrbané. Kúri maci vydrbané. Poď ty krysotrt. Shit, krysotrt. Shit, krysotrt ma zabil. Odkiaľu krysotrt. No, neviem, jak ho zabijem. Nemám luk. Keď ma bude naháňať. Vysokret. Naháňa ma. Nenaháňa ma. Prečo ma nenaháňaš, krysokret? Au. Au. Shit.
Krys ho krt. Zabite ho. Toriti, strážci. Pomôžte mi. Pomôžte mi. Tá, presne takto som to mal zrobiť. Presne takto. Presne tak. Tak. Je to strašne náročná hra zo začiatku, keď nemám žiadny equip. Takže uložím si to. Ale sme sa definitívne rozhodli, že sa pridávam k starému táboru. Meniť to už nebudem. Prešiel som za všetky 3 tábory. Tak. Rozpadla sekíra. Možno si ho nasadiť, je silnejšia, ale nie o mnoho. 10 rudy, čo sa nám zíde, a amulet mŕtvého strážcu. Zase, keby som nerobil keby som sa nechcel pridať ku starému táboru, tento amulet sa nám zíde. Ochrana proti zbraním. To sa nám každopádne zíde. Ale keď sa chcem pridať ku starému táboru, tak ten amulet odovzdám Nikoli. Slimu, či jak sa volá. No to je v podstate jedno. Tak. Slaj. Tak. Dobre. No, niečo sa mu už nepozdáva. Ale zatiaľ to nechám tak, stále je silnejší. No už nám moc netreba nového levelu. Tak. Dexter, teraz Dexterom nič nebudem robiť. Ani s Whistlerom. Tak. Neviem, zase som sa nepozrel na hodinky, koľko je hodín. Nevadí, ďalší kard nás... Joj! Hey, look at that. Looks like someone can't count it. I'm just... Do keľu, prišli sme o svoj zárobok. O svojich 10... O svoj 10 rúd. Nemáme peniaze, sme chudobní. Sa neplatí korunami, ako v 2 a v 3 a v 4. Tu sa platí rudou, lebo sme v bariére. Nešiel som niekam. Nešiel som... It was actually the amulet the whole thing was about. You're a clever guy. You might have had... Dobre. Tak. Som si ho mohol nechať, ale ja som ho dovzdal. Tak. Ešte nám niečo povieš? A radšej nie. Za chvíľku toto video tiež ukončím, tento part. Že nebudú žiadne zvukové problémy. No. Ideme ešte za snafom, keď sme splnili všetky tie, keď sme našli všetky tie šince. Zase nás otravuje ten bastard. Pracuj mi z cesty. Vajčak. Snaf. Domiešaj to a... Nemáme to. Snafov recept. Aha. Som si nevšimol. Opatrili 3 žravé štenice a my máme len 2. A hubov máme 5. Ešte jedna žravá štenica. A tam už nebola. Skade mám nájsť.
Nebola tam. No tam nebola. My nemáme peniaze. Je to zlé. Je to zlé. Tak, nájdeme tu jednu žravú štenicu a... počujem to. Kde? Kde pištíš? Tu si. Nie si. Ale jak to, že som si ju nevšimol vtedy? Zajímavé. Tak. Týchto poraziť bude ťažký oriešok, ale ešte poraziť Mordráka bude ťažký oriešok. No, máme čo robiť. Snafu recept. Hej, takže bavím sa s tebou. I have the things. Good. I just have to add them. Mirago. You told me I... Sure, but there's nothing left today. Come back. Tak. To si mi pomohol. Takže, ja sa s vami lúčim. Ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like alebo odber a majte sa. Čaute.